Aké zdravotné problémy majú klienti, ktorí vyhľadávajú kúpele, alebo čo sa lieči v kúpeľoch Piešťan? V slovenských liečebných kúpeľoch Piešťany, ako je náš oficiálny názov, sa liečia klienti, ktorí majú problémy s pohybovým aparátom, to znamená svaly kostra, ale to môže byť samozrejme z nejakých zdravotných ťažkostí, ktoré vyplývajú z ich základného ochorenia pohybového aparátu alebo sekundárne, ktoré sú napríklad po nejakom neurologickom postihnutí alebo pooperačne, alebo v rámci rehabilitácie. Ale musím zdôrazniť, že hlavný nejaký dôraz by sa mal klás aj na prevenciu. Pretože všetci vieme veľmi dobre, že sedíme za počítačmi desiatky a desiatky hodín, potom si presadneme do auta, odvezeme sa domov, znova sedíme doma a takto hodiny a hodiny, dni, týždne, mesiace, roky trénujeme na to, aby sme mali zdravotné problémy v strednom veku, v staršom veku. Čiže myslím si, že liečebné kúpele sú nielen dobré pre našich štandardných hostí, ktorí prichádzajú k nám s nejakými zdravotnými problémami, ale ako prevencia pre tým mladšie vekové kategórie. Aké sú najtypickejšie liečebné procedúry a terapie, ktoré sa poskytujú v Naše najtypickejšie procedúry vychádzajú práve z našich prírodných liečebných zdrojov, ktorými sú termálna minerálna voda a samozrejme naše typické tzv. piešťanské bahno. Sú to prírodné zdroje, ktoré obsahujú obrovské množstvo zlúčení síry, e, najmä syrovodíka a potom samozrejme v rámci bahna sú to aj veľmi dobré sírne baktérie, ktoré rozkladajú tieto zlúčení síry na práve elementárnu síru, ktorá sa dokáže následne cez pôry, cez pokožku vstrebávať do hlbších častí mäkkých tkanív, to znamená do väziva, potom svalov a samozrejme čiastočne aj do kosti. Účinkom tejto síry, tým pozitívnym účinkom je práve znižovanie zápalu v tele. A keď je niekde nejaký zápal, tak to je, ten je spojený vždy s bolesťou. Zápal sa zmierni, zápal odíde, zmierni sa bolesť, odíde bolesť. Takže všetky naše typické procedúry tu v slovenských liečebných kúpeľov Piešťany sú postavené práve na prírodných liečebných zdrojov, ako som už spomínal termálna minerálna voda a bahno s vysokým obsahom zlúčením síry. Aký je účinok samotného prírodného liečebného zdroja? Ako účinkuje naša piešťanská termálna minerálna voda, respektíve náš peloid, to znamená piešťanské bahno, je to tým, že máme v ňom obsiahnuté zlúčeniny síry, máme v ňom sírne baktérie, má teplotu 39, a 40 stupňov. To znamená všetky atribúty na to, aby naozaj liečivo účinkovalo. A ako sa to stane? Je to tým, že sírne dobré baktérie rozložia zlúčený síri na elementárnu síru, ktorá sa dokáže potom cez spory v koži strebávať do hĺbších tkaní a navezuje sa na mekké štruktúry, ako sú väzi, väzivové tkanivá, svaly až po kosti. Majú liečivý účinok tým, že pôsobia protizápalovo. Ak tam, kde nie je zápal, tam nie je bolesť. Kde je menší zápal, je menšia bolesť. Kde nie je zápal, žiadna bolesť. Zlepšujú elasticitu týchto tkaní, sa zlepšuje hybnosť a samozrejme znova apelujem na tú zlepšenú kvalitu života. Ako by ste popísali typický priebeh kúpeľného pobytu? Tak samozrejme, vždy kúpeľný pobyt začína s tým, že si ho náš host nejde zarezervuje a tým pádom my dostaneme o tom nejaké avizo a vieme, že príde. Takže to je základný krok ku kúpeľnému pobytu a potom sa u nás host ubytuje a dostane termín vyšetrenia tzv. vstupného vyšetrenia u lekára, kde sa buď jedná o konzultáciu, to je ten typ návštevy lekára, kedy lekár určí, či sú dané procedúry v danom balíčku, ktoré si host zakúpi, či sú na základe jeho aktuálneho zdravotného stavu vhodné alebo nehodné, indikované alebo kontraindikované. Ak príde k nám pacient alebo host na nejaký pobyt, ktorý už obsahuje v sebe 2, 3, 4 procedúry denne, tak prejde tzv. vstupnou lekárskou prehliadkou, následne sú mu podľa ordinácií lekára určené procedúry v počte, ktorý som pred chvíľkou spomínal a klient si následne vyzdvihne na našej kúpeľnej recepcii rozvrh procedúr a podľa toho začína svoj program. Záleží od toho, koľko dní, koľko nocí má zakúpených a na základe toho má rozdelený, rozvrhnutý aj počet procedúr. Treba vedieť, že procedúry, ktoré u nás v slovenských liečebných kúpenoch poskytujeme, do seba zapadajú ako kocky puzzle a tým pádom sa navzájom doplňajú. Ich účinok je tzv. doplňujúci, čiže synergický a vlastne majú celkový efekt na zdravie a pocit a subjektívny pocit klienta. Nikdy nie je úplne presne určené, okrem samotných balíčkov, aké procedúry náš klient dostane, ale samozrejme vždy a v každom prípade sú do týchto procedúr zahrnuté práve tie naše najtypickejšie procedúry a to sú bahno v podobe bahenného zábalu alebo zrkadlisko, to je bazén naplnený našou termálnou minerálnou vodou. Potom to môže byť aj bahnisko, kde je to kombinácia, alebo sú to individuálne vaňové kúpele, ktoré sa tiež realizujú pomocou našej minerálnej termálnej vody. A samozrejme tie ostatné typické rehabilitačné procedúry, či už je to skupinové individuálne cvičenie, alebo sú to aj medicínske tzv. liečebné masáže a iné fyzikálne rehabilitačné metódy. Môžete sa podeliť o niektoré pozitívne skúsenosti klientov, ktorí navštívili kúpele, ako sa ich život zmenil po pobyte? Vynikajúca otázka. Myslím si, že to je tá otázka z praxe. Sám som takýto kúpeľný pobyt absolvoval, takže môžem len potvrdiť, že to dáva zmysel a to má zmysel. Ale myslím si, že najviac hovoria naše skúsenosti niektorých našich tzv. štamgastov, ako sa už hovorí, ktorí sa k nám vracajú dekády, a to hovoríme o 30-40 rokoch a samotné kúpele v danej forme fungujú od 1912, kedy sa postavil prvý kúpeľný hotel na ostrove. Tradícia je okolo 110 plus rokov, ale máme tu klientelu, ktorá sa sem vracia dekády 30, 40, 20 rokov. Myslím si, že to samo hovorí o tých pozitívnych účinkoch a samozrejme máme od nich samotných veľmi pozitívnu spätnú väzbu na to, ako fantasticky sa oni dokážu cítiť ten jeden rok, keď si dobijú energiu, utrdia si zdravie a zlepšia si kvalitu života tým, že následne po pobyte majú menšie bolesti, majú lepšiu hybnosť a tým pádom nič sa nevyrovná zlepšenej kvalite života. Sú to naozaj skúsenosti pacientov z rôznych krajín sveta, samozrejme aj zo Slovenska. Určite to má zmysel a dáva to zmysel a kúpeľná liečba nikdy nestratila doteraz na svojej aktualite. Aké je obvyklé otrvanie pobytu a koľko procedúr zahrňa? U nás v Slovenský liečebný kúpeľov Piešťany máme k dispozícii 4 typy pobytov, 4 skupiny pobytov a sú to krátkodobé pobyty, light, komplexné pobyty, a potom samotný komplex pobyt a potom sú to intenzívne liečebné pobyty. Tie krátkodobé pobyty sú naplánované na 3 až 4 noci. Tieto majú v sebe daný počet vytipovaných procedúr v samotnom balíčku. Všetky procedúry v týchto balíčkoch sú medicínske. Žiadna nezahrňa nejakú typickú wellness procedúru, pretože u nás majú k dispozícii hostia aj tzv. vodné a saunové svety, kde si ten wellness môžu užiť. Ale ak hovoríme o týchto krátkodobých liečebných pobytoch, tak tam sú dané presné počty procedúr a presné typy a je to len ochutnávka liečebného pobytu, tak, aby si mohol náš klient uvedomiť, aký účinok potenciálny môže mať tá daná procedúra alebo sa na základe takejto ochutnávky v ďalšom nejakom časovom horizonte rozhodnúť o tom, či sa dá na nejaký komplexný pobyt, light pobyt alebo intenzívny liečebný pobyt. Aké sú výhody a obmedzenia krátkodobých pobytov? Obmedzenia krátkodobých pobytov sú len všeobecne kontraindikácie, ktoré sú pri kúpeľných pobytoch, aké sú výhody. Výhoda je tá, že v takýchto krátkodobých pobytoch, kde je presne určený počet procedúr, aj typ procedúr, má náš host si možnosť ochutnať, ako by taký potenciálny komplexnejší liečebný pobyt u nás mohol vyzerať a ako by mohol z neho benefitovať. Aké sú výhody a obmedzenia dlhodobých pobytov? Medzi dlhodobé pobyty u nás v kúpeľoch považujeme tie, ktoré už presahujú 7 nocí a násobky 7 nocí. To znamená 7, 14, 21, 28. A podľa toho, aké množstvo procedúr náš hos absolvuje, podľa toho ich rozdeľujeme na light, komplexné liečebné pobyty alebo intenzívne liečebné pobyty. Tie light obsahujú v sebe dve procedúry denne, komplexný, štandardný, liečebný pobyt obsahuje 3 procedúry denne a intenzívny obsahuje 4 procedúry denne. Všetky tieto procedúry sú založené na našich prírodných liečebných zdrojoch, to znamená piešťanské bahno, termálna minerálna voda a ďalšie procedúry, ďalšie modality rehabilitácie, ktoré navzájom spolu súvisia, potencujú sa a majú pozitívny liečebný účinok na samotného klienta a jeho zdravotný stav všetky tieto dlhodobé liečebné pobyty súvisia s tým, že náš host je vyšetrený lekárom, ako na začiatku, tak aj na konci pobytu, to je štandard, a v závislosti od dĺžky tzv. dlhodobého pobytu je vyšetrovaný tzv. vizitáciami alebo vizitami u lekára aj počas pobytu raz za týždeň minimálne. Každý z vás, ktorý Sledujete toto video, si to veľmi dobre viete zrátať, ako intenzívne sa dokážeme s vami tu zaoberať a zlepšiť váš zdravotný stav a tým zlepšiť kvalitu vášho života. Aký je rozdiel medzi klasickým wellness pobytom a liečebným pobytom? Liečebný pobyt má svoju charakteristiku jasne zadefinovaný. Jedná sa o liečebný pobyt. Wellness je na zlepšenie nejakého pocitu a zdravia alebo nájdenie nejaké uvoľnenia. Liečebný pobyt, aj keď je krátkodobý, vždy bude obsahovať v sebe liečebné procedúry, to znamená založené na medicínskej účinkoch prírodných liečebných zdrojov. Wellness pobyty môžu hostia absolvovať v ktoromkoľvek inom nejakom zariadení, kde nemajú žiadne prírodné liečebné zdroje k dispozícii. U nás Piešťanoch máme tú obrovskú výhodu, že popri prírodných liečebných zdrojoch a popri liečebných procedúrach vieme našim hosťom v ich voľnom čase, ktorí si tu nájdu, poskytnúť aj takéto služby, ktoré sú typické pre wellness, ako je kúpanie sa v sladkej vode, bazénoch, respektíve možno v nejakých výrivkách, alebo sa nejakým spôsobom vyžiť aj v saune. U nás v Piešťanoch máme postavené naše liečebné pobyty práve na tých medicínskych procedúrach prírodných liečebných zdrojov, ktoré sme dostali všetci darom a už je len na vás, ako ich využijete. My pre vás urobíme maximum, aby ste sa u nás dobre cítili a aby sa vám zlepšil zdravotný stav, ktorého naozaj tým ultimátnym výsledkom bude vaša zlepšená kvalita života.